Tak čaute priatelia, tak ako som vám slúbil, zrobím vám video z tejto Goldwing, Honda Goldwing. Ani som o tom nevedel, ale to je známa motorka tým, že proste na tejto motorke je zrobený kit, lebo normálne proste tie Goldwingy také niečo nemajú na sebe, takže vám ukážem, že idem robiť také základné proste úpravy na ne, ako vymeniť olej, treba mi zmeniť tlačítko na hĺbku, treba mi vymeniť žiarovku a potrebujem vyvrtať šrúbku zo stúpačiek, takže to vám ukážem a možno keď ma ešte niečo napadne, vám ukážem niečo viac, ale tak túto máme, ideme akurát vybrať von a tak, takže nezabudni pozerať, rozumieš, daj tam like alebo už môžeš písať komentár, že keby si náhodou niečo chcel, hej. Takže tak, takže ideme naštartovať, lebo olej sa nám musí trošičku zohriať, ako vieme, nie? Takže naštartujem trošičku, rozumieš? Je to hovedo normálne motorka. Hovedo motorka, velikánska. Akurát máme 11:11 ľudia. Akurát sa pozriem na čas a je 11:11. Ja nechápem tomu, prečo proste mi sa stále ukazuje čas 11:11. Či sa pozriem, alebo či vidím to na druhom telefóne u takoho, alebo tak, diktéra sa ide na motorku, čo je... Nechápem, jak je to možné, stále 11:11, ale ako vidíte, je to 6 válec 1800, trošičku som odbočil témy, ale nevadí. 1800, počuj, jak to potichučky krásne ide. Za chvíľku nechám ich spadnú otačky a za chvíľu z ňou vidím vonku. A vidíš ako tu svetlo nefunguje, takže idem z ňou vonku. I'm going outside, amigo! Alright. A teraz si musíme dať na ňu normálne, že pod nosy. Takisto jak na auto. Dobre, idem hore. Dobre, necháme si ju v jedničke, že by nám nespadla. No a tak. Takže bol som si po mikrofón, že by ste ma lepšie počuli, lebo určite to je teraz lepšie. No a naštartujem motorku z toho dôvodu, že by sa zohriala fajne, aby ten olej krásne stiekol. Takže ju naštartujem. Dáme sebe do neutrálu. Počúvaj teraz tu ten štart. A ten motorik ide normálne úplne tichú linko. To je šalenota. Úplne, že tichučko ide. A počúvaj tu. A si zober, že ide na sytiči. Amigo, look here. 3 pipes. Ináč mám tu kamaráta, ktorý je this is my amigo a on je z Hondurasu. Takže chcem ho pozdraviť pred všetkými. Ďakujem mu, že dneska som natáča. Hello amigo, hello Jordi. Hello. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. No, takže máme to tak, vidíš to. Amigo, poď tu im ukážeme, come here. Ukážeme im, jaké to má, what brakes he have. Jaké brzdy to má, pozri sa. Má normálne vrtané brzdy. Vrtané brzdičky a také veci, ale normálne tá motorka vyzerá proste jak nová. Ten kit, čo je tam, že sú tam tie predné kolesa, lebo normálne na tých trojkolkách sú kolesa vzadu. Ale tu sú normálne proste vpredu a ten chlapec, ktorý ju má, no kamarát, ten zákazník, tak on si za to kúpil kit, aby tie kolesa boli vpredu. No a ten kit ho stál $13,000. Ja som o tom ani nevedel, že tá motorka je proste taká proste drahá, lebo normálne tie motorky idú po 15 000 teraz. No a ešte s tým kitom, tak ja si myslím, že môže tak stať 25 000 alebo niečo také. Si zober 1800 motor, 1.8 motor, 6 válec a vyzerá v perfektnom stave. No vyzerá v perfektnom stave. Akurát takže zmením tú žiarovku, počkáme, nech sa nám trošičku motor zohreje, musí sa nám zohrať na pracovnú teplotu, aby proste ten olej krásne z nej vyšiel. Budem tam dávať, ja používam jedine olej, motul na všetky motorky, tento tu. To je presne na také tie cestovné motorky. Ja neviem, ja strašne ľúbim motul, aj úplne ináč vonia, má iné minerály, iné chladiace schopnosti, iné trecie schopnosti. Na motorkách nemôže šetriť, nie? Pretože je to motorka a je to tvoje baby, dá sa povedať. Je to niekoho frajerka, niekoho manželka, rozumieš, podľa toho, aký máš cit. Pre mňa more je motorka, vieš čo, mamacita, rozumieš, to je moja mamacita. Zatiaľ nemám manželku, to je moja, ako vieš čo, milenka, chápeš. Každý to má ináč, nie? Jordi, poď tu
Veľaká, por favor. Teraz počúvaj, aký zvuk bude mať pri motore, jak to proste saje ten vzduch a to všetko. Motor ide nové hladučko. Amigo, it's running smooth. It's running smooth. Počúvaj to ešte raz, počúvaj to. Krásne, motor ide krásne. Takže idem si pripraviť veci, ktoré k tomu budem potrebovať, no a meníme ten olej, ne? Vymyslel som to tak, pretože keď som vyšiel na nadjazdy, tak motorka bola tak. A tým pádom, že je šruba vpredu na motore, vpredu tu, nie vzadu, tak som musel proste zrobiť tak, že by zadok bol hore, aby sa olej prelial dopredu. Takže zoberiem takú tú nádobku, rozumieš? No a neviem, treba mi tam, čo to mi tam treba? 17 alebo 19. Pozrite sa tu. Vidíte, tu máme rovno aj šrubu a máme tu aj filter, takže Honda to vymyslela perfektne. Takže bereme 19 a ideme na to. Tá dám sebe rukavice, nebo Dig už zase ruky zažubem od oleja. Na čo ich mám, keď ich nepoužívam, ne? Dáme si také rukavičky, rozumiem, keď ideme robiť nejaký ten chirurgický zákroček na túto motorečku, ale ináč táto motorka, keby som vám zabudol povedať, neviem, či som nezabudol, ale to je Honda Goldwing 1800 GL, 2007 ročník, prosím pekne. Dobre, že v 2007 roku už tu boli proste také veci, amigo, kúkaj tam. Look, CDčka, máš, chápeš, 6 CDčiek, máš 6 CDčiek, CD meníš. Tam máš grip hitter, proste na rukovete, spatečka, to vám všetko ukážem, jak to funguje. Tu máš kanály na vysielačku, no neskutočné. Tu máš cruise control, to je tempomat a také veci, no všetko ti ukazuje, vidíš, že zadok je napríklad, že je zadok otvorený, že zadný kufor je otvorený, ale nie je otvorený, takže vyzerá, že tam je nejaká závada v senzore, no ale som z toho zaskočený normálne. Ja už som si to povolil, ideme na to, vyberáme. No a uvidíme, aký je olej. Neviem, kedy ho naposledy on zmienial. Dobre, šupka ide krásne. Toto sa mi páči. Pozri sa, krásne ide. Krásne ide. Ide to. Ide ďabel. Voňa čisto jak motorový olej. Teraz ideme povoliť filter. Čo je tu? Ten išiel ľahko. Do pindy tu. Toto som zrobil. Co si normálny? Pozri sa, vytečie krásne. Dobre, tak predtým, ako vidíte, tam bol KN-kový filter. Ten používam stále aj ja. Ideme po nový. A potom vám ukážem, že čo musíte stále zrobiť, keď meníte olej na motorke. Za chvíľu vám to ukážem. Že filter vyzerá takisto. Není to síce KN. Zobral som prvý, čo bol, že mi čo najrýchlejšie prišiel, aby som na ňom mohol pracovať. Teraz robíme to, že do filtra to nezabudnite nikdy robiť, chlapci a dievčata. Keď meníš olej na motorke, pozri sa tu, hej, to je motul. To je motul, chápeš? On je červený. Na niektorých motorkách máš červený, na niektorých motorkách máš taký normálne zelený, taký limetkový zelený a tá vôňa, neviem, či keď máte tú možnosť, tak proste wow. No to nevoňa vôbec absolútne to nevoňa jak nejaký olej, ale jak nejaký aviváš, alebo také niečo. George, try. Smells good. Like something clear. Yeah, cleaner, right? Yeah. That's what I said. Takže ideme a nalejeme si olej do filtra, aby nebol suchý. Ja teraz, jak vidíte tam, trošičku to potočím, aby stiahlo ten olej. Ešte mu tam dám trošičku, aby som tam nedával suchý filter dovnútra. Z toho dôvodu, aby už proste všetko behalo tak, jak proste predtým. Takže teraz proste si prelievam a čakám, pokým sa naťahne ten filter tým olejom. Že by nebol suchý štart a také veci proste, chápeš? Že by už to bolo proste všetko zabehnuté. OK, vidíš už, koľko som tam nalial a ten papier to stiahol. Teraz čo zrobím, tam dám prst a pomážem tú gumičku. Tuto utrem palec. OK, mám ju. Hopa. Dávame novú medenú podložku. Zacahnem šrúbku, rozumíš? Aby neceklo. Šrúbku už máme vo vnútri. Ruky še mi pocá jak koňový. Ric, rozumieš? Môže mi cečať normálne po lakti. Bo v lete robiť s rukavicami, to je masaker. Vôbec to neľúbim. Ale olej už máme zmenený. Ešte nám treba doliať olej. A teraz musím zistiť, že kde sa vlastne dolieva.
Dobre. Doťahujeme tak neveľmi silno, že by sme proste, rozumieš, nepretočili závit, takže len tak cítiš ten moment, chápeš, hop, dobre. I normálne neznám, že mám olej najľac. Tak je to normálne, musím normálne hľadať, jak šalený, kúkam tam, i není. Normálne neviem nájsť, tak idem kúknúť normálne sebe jak andělik na internet. Že kde je džura, bo no nevidím, no. Amigo, show them. Show them, kde, nikde. Nevidím tu ani z tej strany, ani tu možno za plastikom, nevidno to. Amigo, come on other side. Božičku tu. Že by džurku mi neznal nájsť, a už som malo sem na džurku, neviem, kde je. Neznám, kde je džurka. No tu normálne nevidím nič. A tu? No tu normálne nevidím tiež nič. Tak kde sa doľeva? Amigo, show them this. Like this. Idem hľadať. Show them other side, amigo. Vidíte niekde džuru? Vidíte tak, kde džuru? No ja nevidím nikde. Nič. Možno ten kryt musí ísť dole, alebo... Boh znací Boha. Hovorím ešte, nerobím frajera, na také motorke som ešte nerobil, ne? Takže neviem, a to je 6 valec. Normálne motorky sú 4-valce, alebo 2-valce, alebo 1 valec, ne? Toto už je jak motorové vozidlo, prosím pekne, to je jak autičko, chápeš, žepraky, toto jedno s druhým. Takže fakt idem kúknuť na internet, že kde tu je džurka. Tu by sa mala nachádzať proste dolievačka. Hop, hop. Je tu? Je tu, aha, dobre, výborne. Takže máme ju tu na, OK. Hop. Ty kokso, šalenota. Tu by mala byť aj mierka, ne? Áno, presne. OK, máme to. To položíme tu, že by sa nám to nezničilo. Utreme si, že by žiaden bordel nám tam nešiel, alebo niečo také. No a teraz... Ale šmerdí ten nejak olej, no. Ten motul, to je olej olejov. No to je olej olejov. Ideme tam dolievať. Ideme dolievať. Na, nebude mi pasovať. Dobre, berem ďalšie. Ide tam 4 litre oleja. Pozri, jak sa to krásne, aký je červený, ty kokso, krasota. Nádhera, vyzerá to, že je všetko pecka. Vidíš to? Ešte teraz pozrieme, lebo možno ešte môžem trošku doliať, ale najprv dám motorku do roviny. Nechám ju pobehať. Nechám ju trošičku pobehať, rozumieš, nech sa olej po celom motore rozleje. No a potom to skontrolujem po nejakých 5 minútach, pokiaľ spadne ten olej dole a tak. Takže Jordi, čo robíme? Štartneme ju, posuniem ju dopredu, nech sa rozleje proste celý olej po celom motore. No a potom to skontrolujeme. Ty vole, ten zvuk. Motor, ja si myslím, že pôjde aj úplne tichšie s tým olejom. Kontrolujeme olej. Ja si myslím, že všetko je tak, jak má byť. Presne, vidíš to? Presne, takže netreba nám ani nič dolievať. Môžeme tam dať kaver, ale teraz čo nám treba zrobiť? Potrebujem vymeniť tieto fintičky. Takže idem na to. Dúfam, že nezlomím ďalší bit. Na stavec, lebo me roztarha. Takže idem na to. Georgi mi odišiel, musel ísť akutne rýchlo emergency preč. Môžem to skúsiť aj s tým vyťahovakom, že nebudem vrtať. Uvidíme, či to povolí, či ne. Ideme na to, idem to vyskúšať, či to pôjde tak, či ne. Dík pošla. Kúkaj, jak nič. Jak nič vyšla von. Nádhera. Ešte druhá. No, toto robota bola easy takisto. Výborne. Je vonku, vidíš to. Normálne vám ľudia poviem, že nevedel som otvoriť tento kufor, ne? Hľadám tu, kde je rúčka, toto, tamto. Dík po 10 minútach som našiel, že kľúčik treba dať dnuka. A tu je prestred a tu je na boky. Chápeš? Jaj. Také straty času. Moje tu vozidlo. Dávame tam novú odložovačku na nožku. Odložovačku na nožku. Digni. Dík. More, co to tí ľudia nevymýšľa, to masaker. Chce chromové? Bude mať chromové. A po väčšine dostaneme to head a musím ísť do obchodu kúpiť druhú šupku, lebo tam to je z džubána, ne? A to tu musím vyťahnuť. Pozri sa tam. Idem do obchodu. A ešte musím vybrať žiarovku, čo je vpredu, aby som zabil zemuchu jednoranou.
No a teraz mi treba vybrať tú žiarovku a tá žiarovka je až tam zastrčená. Takže volám do boku a idem s ňou bojovať. Obal je vonku, teraz už len žiarovku. Dobre, takže systém tam je taký istý ako na aute, normálne, že pliešok to drží, akurát tu je taký nadstavec. Do toho je to zapeknuté a žiarovka je vypálená. Jak môžete vidieť. Ideme kúpiť žiarovku a máme to hotové. Vidíš to? Taký adapter a žiarovka normálna H7. Takže idem po ňu. Tu ja kupujem diely v AutoZone, pretože tu máme komerčný účet, takže idem si po žiarovku, že by ste všetci vedeli, hej? Možno tú žiarovečku tu sem kúpiť, het. Tu musím nájsť hašizem, zavolaj a prídem, rozumieš? Ale či nájdem, táto teraz, ja toto neviem. Je. Hašizem, zavolaj a prídem, tu je. This is Radovan Donovan. He is from Puerto Rico, but he live here. To je kamarát. A akurát idem zaplatiť túto žiarovečku, takže tak. Taký majú oni proste software. Poviem mu proste, aký diel potrebujem, čo, aké auto, to tamto. A tu mám komerčný účet. A tak to funguje. Mi amigo. Tu je sklad, rozumieš, keď niečo nemajú, tak ma pošlú proste inde, alebo mi to donesú tu. A taká žiarovečka nám bude stať. Ešte mi dá aj zľavu chlapec. Takže ma to bude stať aj s daňou 17.05. 17.05, right? 17.05. Perfect, thank you very much. Takže som v tom Hondipe a treba mi tú šrubku, je to tá ona. Toto mi treba. Tak novú žiarovku máme tu. Dáme ju do toho adaptéru, dáme ju dnu, malo by to fungovať. Tak žiarovka dúka zasadená. Švici. Ha! Jak ďabol švici. Výborne. Máme ju hotovú. Štartneme, či všetko je OK. Dáme si ju do neutrálu. Neutrálik je. Ty vole. Ten motor ide normálne jak hodinky. Krásne, normálne tichučko. Fakt, krásota. Ani ho nepočuť. Tu trošičku ventilčok, ale už sa ukľudňuje. Dobre, ideme sa skúsiť previesť a uvidíme. No, motorka zohriata, trošičku sa prevezieme. Len nemám prilbu, takže nemôžem veľmi pojazdiť. Ale jak môžete počuť, motorik ide normálne krásne. A ešte ten olej, čo som mu tam dal, ten motu, tak tento mu dal normálne život. Telefón mám tak položený, že ani nemôžem pridať. Predám teraz trochu. Nemôžem ani pridať normálne. Nič nefúka na mňa, z toho dôvodu, že tu je ten štít, ale poviem vám, že môže byť taká motorečka. No. A to je skôr jak auto. Ideme nazad. Pôjdu žandáre a zbytočné problémy s nimi a im vysvetľovať, že teraz som opravoval motorku a toto je veci. Nebar sa mi chce, rozumieš. Čo ty teraz? Iba teraz ide z auto, Mário. No, tak to ide. Tak to ide, teraz tomu dám čo dá. Takže keď sa ti páči môj content, rozumieš, páčia sa ti motorečky, toto jedno s druhým, nechaj mi like, prosím ťa, ďakujem, že si to pozeral doteraz, daj subscribe a vidíme sa určite v ďalšom dieli. Honda Golden skončená. Čau.